jej to, kde si sedel teraz? V obluku, aj teraz. A tam to žilo? Pozbudzovali? Pravda, perfektne. 20. 70. minúta ruky hore boli? Boli všetci, všetko. Tak to tam drž, nech to ostane na celom štadión. Nikdy ťa neopustíme, no, je to skvelé. A štadión, jak sa ti ľúbi? Je to skvelé, je to sen. A vďaka teda tým, čo to teda aj premysleli, aj zorganizovali, aj postavili. Kusok, aj odpor, aj od Adamca. Super.